Svetlicová predohra bola v sektore poľských fanúšikov, ktorí potom hnali svojich bialo-červoných. Nevadia im vnútrofutbalové problémy, neorganizujú bojkoty, povzbudzujú svoj národný tím. Vladovaj zmyslel na víťazstvo, nenasadil dvoch defenzívnych záložníkov, v zápase roka chcel naplniť 6-bodový októbrový cieľ. Podporu útočníka Viteka nechal na Saparovi, Hamšíkovi, Jendriškovi a Stanovi Šestákovi, ktorý takmer prekvapil Artura Boruca, známeho brankárskeho provokatéra z Celticu Glasgow. Vývoj ukázal, že Poliakom môžeme sekundovať na ihrisku aj v hľadisku. Orlicu hnala túžba potvrdiť dôležité víťazstvo nad Českom, ktoré do nej napumpovalo veľké sebavedomie. Ešte viac ho mohol zvýrazniť Ebi Smolarek, hľadajúci reprezentačnú formu z posledných 2 rokov. 37. minúta, Pekarík si vymenil loptu so Saparom, Boruc nebol pri zákroku najistejší a pri strele Viteka sme zúfali. V rozhodujúcej chvíli sa náš útočník pošmykol a tak neskóroval ani v 11. reprezentačnom zápase za sebou. 42. minúta, typická akcia z poľského krídla, na ktorom sa objavil Muravský a Kuba Blaščikovský šokujúco prestrelil. Hrdina choržovského večera proti Čechom odmietol rovnakú rolu v Bratislave. Poliaci potvrdili prognózy, že len ťažko zopakujú taký koncentrovaný výkon ako v súboji favoritov skupiny. Ben Hacker bol zrejme v šatni veľmi pokojný, pretože 20 minút druhého polčasu sme mali hru v rukách my. V strede poľa sme prejavili viac úsilia, iba koncovka a dotváranie akcií neboli našou silnou stránkou. Erik Jendrišek mal na dosah prvý reprezentačný gól a hneď v takomto veľkom zápase. A tak sa zdalo, že sa vracia osvedčený scenár našich kvalifikačných prešľapov. V 70. minúte oklamala našu obranu narážačka Brožeka s Blaščikovským a Smolarek dal pohodlne svoj 15. gól za Poľsko. Má na konte o 2 viac ako jeho slávny otec Vlodzimierz. Vladovaj zreagoval okamžite zaradením Jakubka, po ňom prišli na trávnik aj Obžera a Kozák. Až v závere prišlo 86 sekúnd, na ktoré slovenský futbal dlho nezabudne. Hadzovanie Obžeru. Tlačíme sa do pokutového územia. Vitek, hlavička Kozáka. Dostal loptu k Borucovi, Hrubák, iba gól! Gól! 1-1, Stano Šesták. Z pekla do neba Šestákov bleskový knockout prišiel hneď v zápätí. Jakubko dáva Kozákovi, poďme dopredu. Kozák, má tam Viteka, Kozák proti Vojtkoviakovi. Stále náš striedajúci hráč, jeho pekný center, sme tam s 2 hráčmi a bude to Žrť. Gól! Gól! 2-1 gól! 86. minúta, Slovensko-Poľsko 2-1. Za 2 minúty Vajsov zázrak 2-1. A tie zázračné balzamové 3 body sme už nepustili, hoci Poliakov mohol spasiť striedajúci Robert Lewandowski. Leo Benhaker zostal pokorený. Anglicko bolo pred 4 rokmi posledným tímom, ktorý otočil kvalifikačný zápas s Poľskom z 0-1. Slovensko vyhralo a vznáša sa na vlnách dlho nepoznanej futbalovej radosti. V 5. vzájomnom stretnutí sme dosiahli druhé víťazstvo nad Poľskom, ktoré sme zdolali po 13 rokoch. Na tehelnom poli bolo vyše 17,5 tisíca divákov. Šanci nebolo veľa na obidvoch stranách, bolo to dobre taktické postavené z jednej, z druhej strany. Poliaci sa ujali vedenia po našej chybičke v obrane, ale urobili to perfektne. My sme v závere otočili stratený zápas obrovskou vôľou a nasadením a preto sme si víťazstvo za druhý polčas zaslúžili. Vajs ukázal, že je najsilnejší, keď sa jeho tímom neverí. Ja verím, že to otvorí srdcia slovenskému fanúšikovi, že sa dobre pripravíme na zápas s prípravami v Anglicku, potom v Čechách, že sa vylieči Martin Škrťov, že sa dajú dokopy hráči, že vyskočia 2-3 mladí fotbalisti behom zimy. A proste, že táto partia môže niečo dosiahnuť. Ano? Keď bude hrať takto so srdcom a ako dneska s vynikajúcimi divákmi, ktorým ďakujem, že prišli, pretože prišli normálni, slušní ľudia pozbudzovať normálnych, slušných fotbalistov. Donovi Leovi chýbal tradičný suchý humor, zatemnenie Poľska nikto nečakal.
Slováci hrali s výborným pohybom, ale musím povedať, že sme prakticky celý zápas kontrolovali a pred našou bránou nám nenarobili problémy. Boli sme na nich dobre pripravení, ustrážili sme ich pri priamych a rohových kopoch, hoci sú fyzicky silní. Ale viete, lopta sa niekedy odráža veľmi zvláštne. My sme to otočili takým vynikajúcim spôsobom, že ozaj, myslím si, že sme to trošku naštartovali. Treba to potvrdiť samozrejme v ďalších zápasoch, nie je koniec kvalifikácie samozrejme. A treba si tých ľudí získať. My sme hrali so srdcom, oni nech pozbudzujú so srdcom a budeme taká jedna rodina. To je neopísateľný pocit, keď oni sa stále snažíte a nechce to prísť a nakoniec ešte 20 minút dokonca dostaneme gól a samozrejme tá atmosféra alebo tá nálada poklesne, ale myslím si, že bolo strašne dôležité, že sme neprestali hrať a strašne sme chceli minimálne vyrovnať a myslím si, že to šťastíčko sa otočilo konečne k nám a strelili sme 2 góly. Sme veľmi radi, že konečne šťastie nešla na našu stranu, lebo naozaj ten výkon bol dobrý a určite nás mŕtlo, keď sme dostali ten gól, ale bolo vidieť, že sme stále verili, vyrovnali sme a potom to už bola fantázia. Hecovali sme to zozadu, vlastne cítili sme, že dneska určite minimálne na ten bod máme, takže Pán Boh zaplať za to, že za tie 2 góly Stanon Šesták bol tam, kde mal byť, takže poteší to. Že by sa nad reprezentáciu vracalo Vajsovo Petržalské čaro z Ligy majstrov? Tak už pomaly začínam tomu veriť aj ja, keď vám pravdu poviem. Čo povedal, že musíme ísť každý minimálne na 120% a každý jeden z nás sa musí na tom ihrisku oddať od prvej do poslednej minúty, v podstate do záverečného výjazdu a proste jedine takto môžeme zlomiť. Prizvuklo nám to, že nie sme horší futbalisti ako oni a že máme na nich. Tréner nám povedal, že 31 zápasov sme nevyhrali s takýmto dôležitým mužstvom alebo s takýmto silným superom, takže sme to prepísali trošku históriu dneska a ja si myslím, že sa to bude prepisovať ďalej, takže ideme ďalej a nezdávame sa. Určite to teraz prezimujeme na prvom mieste, takže budeme si ho snažiť udržať. Naši povedú tabuľku minimálne do 28. marca. Českí futbalisti sa po víťazstve nad Slovinskom môžu dotiahnuť na našich 2 prenasledovateľov, ak dosiahnu očakávané 3 body v novembri v Serravale proti San Marinu.